Slavivko pridal som dueli junior. Donedávna sme boli zvyknutí na to, že v dueli súťažili iba dospelí. Ale už niekoľko mesiacov je tu duel junior, v ktorom dávame priestor o niečo mladším súťažiacim. Dnes sa proti sebe postavia dvaja siedmaci. Uvidíme, ako sa im bude dariť. Urobte si pohodlie, začíname. Ja dúfam, že niekto z týchto detí sa prihlási aj do normálneho duelu, keď vyrastie, to by bolo úplne mega cool. Aj dnes na nás čakajú 3 súťažné kolá a ja sa už neviem dočkať. V tom prvom našich súťažiacich preverí 10 otázok. Máte na ne 70 sekúnd, ak odpoviete na všetky správne, je váš tento bonus. Vedomosti v kocke. No ale to musíte zvládnuť 100%. Takže verím, že ste pripravení obaja. Nádych, výdych, sústrediť sa, dávať pozor, pozorne počúvať. Začneme tebou, Nelka. Ideme na to. 10 otázok je tu. A pove! Patrí tiger medzi mačkovité šelmy? Áno. Je to správne. Dom po anglicky. House. Správne. House. Oho, oho. Ako sa volá fáza mesiaca, v ktorej je obrátený k zemi neosvetlenou časťou? No. Správne. No. Živočích, ktorý žerie všetko, rastlinu i mesitú potravu, sa volá? Šežravec. Je to tak? Patrí proso medzi obilniny? Okay. Nie. Áno. Takto si nechať vyfúknuť knihu vedomostí, Nelka. Čo je viac? 2,87 alebo 2,78? Easy. 2,87. Správne. Koľko dní má február v priestupnom roku? 29. Správna odpoveď. To je každý. Druhá svetová vojna sa skončila v roku 1900. 45. Je to tak? Woo! So stúpajúcou teplotou sa hustota vzduchu alebo vody zväčšuje alebo zmenšuje? Zmenšuje. Zmenšuje, správne. Čo nepotrebujeme, keď robíme klasickú fašírku? Meso, vajce alebo rýžu? Rýžu. Je to správna odpoveď. Fašírky máš rada? Nie. Ale vedela si to. 9 správnych odpovedí, to znamená, že na tvojom konte 270 bodov. To kvôli tej jednej otázky, ježiš, tak tesne nie. Uvidíme, ako sa bude dariť súťažiacemu číslo 2. Maťo, 10 otázok je pripravených aj pre teba, máš na ne 70 sekúnd. Ideme na to. Maťo. Dá sa zostrojiť pravouhlý lichobežník? Áno. Správne. To, keby takto nevedel, ja ti nakreslím. Pravouhlý lichobežník, tu má pravý uhel. Učíme sa s Fifčom. Ako hrá hudobník, keď hrá andante? Rýchlo alebo pomaly? Andante. Pomaly. Pomaly. Pri verbálnej komunikácii sa dorozumievame čím? No, ústavy. Rečou tela? Slovami. Čo? Tak toto je ktorá časť ľudského tela je ukrytá v časti abecedy OPRSTU? Neviem. Prst. Ktorá doba nasledovala po dobe medenej? Kovová. Čo ja vím? Železná. Bronzová. Ktorý štát s dvojslovným názvom vystúpil z Európskej únie? Neviem. Spojené kráľovstvo. Kocka je teleso dvojrozmerné alebo trojrozmerné? Dvoj. Trojrozmerné. Troj. Ono je úplne zle. To chápeš, dá 4 po sebe zle a teraz už nevie ani čo je kocka. Normálne už, teraz by som mu dal normálne čas na vydýchnuť, keby som dal normálne minútu, že sadni si napísa kľud. Je slovo velezrada spisovné? Áno. Áno, je to tak. V ktorom športe vyniká Robert Lewandowski? Vo futbale. Lewandowski, polský futbalista. Obľúbeným psím plemenom v policajnej službe je nemecký? Ovčiak. Ovčiak je správna odpoveď. To znamená, že máš vlastne polovicu úspechu za sebou. 5 otázok správne, 150 bodov na tvojom konte. To dáš, poľakú, on sa len musí dať do pohody, on to zvádne. To stres, chápeš, stres, prvé kolo a dosereš tam 5 otázok po sebe, už to je, chápeš, to ako pôsobí na psychiku, nedobre. Nelka, už spomínaných 270, ale poďme si vás bližšie predstaviť. Nelka, začneme tvojou videovizitkou. Ahojte, volám sa Nela, mám 13 rokov, pochádzam z Holých Horšien. Navštevujem 7-ročný základnej škole Dolných Horšien, ktoré areáli sa práve nachádzame. Rada čítam fantasy sci-fi, medzi moje obľúbené knihy patrí napríklad Strojný čas alebo Harry Potter. Rada počúvam Ava Max, Dua Lipu, Ariana Grande alebo Katy Perry. Medzi moje záľuby patrí atletika, angličtina, čítanie kníh, hranie spoločenských hier, počúvanie hudby. Do Dua Lipu som sa prihlásil, lebo si chcem otestovať svoje vedomosti. Právne. Otestujeme aj my tvoje vedomosti. Tých záľub je naozaj mnoho. Obľúbená kniha teda ktorá? Strojný času. A druhá? Harry Potter. A to sa chcem opýtať, máš radšej filmy alebo knihy? Knihy. Aj nejakú obľúbenú postavu z Harryho Pottera? Luna Lovegoodová. Dobre, a ešte jedna otázka, čo sa týka Harryho Pottera. Vieš aj nejaké zaklinadlo povedať? Daj mu Avada Kedavra a mám je postaráno. Áno. Aké? Expelliarmus. A čo to so mnou spraví? Odzbrojí. Som odzbrojený. Maťo, ideme na tvoju videovizitku.
Ahojte, volám sa Martin Vadovič a mám 12 rokov. Bývam v Šamoríne. Mám dvoch súrodencov, mladšieho brata a staršiu sestru. Do duelu som sa prihlásil preto, lebo si chcem overiť svoje vedomosti. Chodím na základnú školu u Mateja Bela. Som siedmak a chodím do športovej triedy, lebo veľmi rád športujem. Okrem toho mám veľmi rád matematiku. No čo si dúfam, že dneska budú počtári? Najradšej mám futbal. Môj najobľúbenejší futbalista je Lionel Messi a môj najobľúbenejší tím je FC Barcelona. Hrávam futbal za ŠTK Šamorín. Futbal hrám už 7 rokov. Hrám na poste obrancu. Futbalu by som sa chcel venovať aj v dospelosti. Práve sa nachádzame v mojej izbe, ktorú mám spoločnú s mojim bratom. Po večeroch tu hrávam fifu s kamošmi. V voľnom čase jazdím s kamošmi na kolobežke. Ale dávaj pozor na tie kolobežke. Helmu pekne, lebo si rozbíš hlavu. Musím to pre overenie ešte raz zistiť. Obľúbený klub aký? Barcelona. Aj po tom, čo Messi odišiel z Barcelony? Áno. Ale fandíš teraz už trochu aj Parížu Saint-Germain však? Áno. Dobre. Keďže si spomínal, že si obranca a Messi zase ťaha na bránu stále a dáva góly, nechcel si byť nikdy útočník? Nie. Ty dokážeš dať gól aj z obrany? Nie. A nechýba ti to? Nie. V každom prípade držím vám palce obom. Máte za sebou prvé kolo, čakajú nás ďalšie dve. Chcem vidieť nejaké veľké stávky. V tomto kole čaká na Nelku a Maťa 10 tém, vyberajú si témy pre seba a môžu staviť 20, 40, 60, 80 a 100 bodov. Nelka a Maťo, ak jeden z vás nebude odpovedať alebo nebude vedieť odpoveď na svoju otázku, môže odpovedať druhý a získať teda tie vsadené body. Pozrime sa na témy tohto kola. Pojmy z jazykovedy, stavby. Je tam, je tam. Čo je to? Je tam. Jeho baví matematika. Ak nedá 100 korún pre rýchlych počtárov, tak ja už neviem. Národy a národnosti. Výrazy z angličtiny. To je krásne rozdelené. Ona má rada angličtinu, je tam téma. On má rada matematiku, je tam téma pre neho. Hádanky, hmoty a látky, texty piesní, pre rýchlych počtárov a opravte názov literárneho diela. Nelka, začínaš ty. Národy a národnosti za 40. Za 40, to čo si? Tak prvá otázka znie. Ako sa nazývajú pôvodní obyvatelia Nového Zélandu? Austráčania, čo ja viem. Novozelaniania. Bol to tip. Maťo, vedel by si? Nie. Mauri, alebo Maurovia, alebo Mauriovia bola správna odpoveď. Ináč taká zaujímavosť o Novom Zélande má viac ako 38 miliónov oviec. 230 bodov Nelka na tvojom konte, Maťo 150. Oviec. Ideš si vyberať tému? Pre rýchlych počtárov za 100. Za 100! Čo? Ideme rýchlo rátať. Ak má najväčší uhol tupouhlého trojuholníka 100 stupňov, koľko stupňov spolu majú zostávajúce dva uhly tohto trojuholníka? 50. Spolu? No 80, 180 má trojuholník, to musíš vedieť, chlapče, musíš. Nie je to správna odpoveď. Nelka, chceš odpovedať? 80. 80 je správna odpoveď, lebo súčet všetkých uhlov trojuholníka je 180. Tak si na to pravdepodobne prišla. Na tvojom konte 330, Maťo 50, ale stále sa len rozbiehame v druhom kole. Nevadí, Maťo, ostávaš v mojom srdci ako šampión. Dá tam stovečku, nebál sa toho. Nelka, čo si vyberieš, akú tému? Výrazy z angličtiny za 40. Ošarpané, chudobné štvrte postavené z provizórnych chatrčí na okraji niektorých veľkomiest, často bez elektriny a pitnej vody, sa nazývajú s... Tak, to netuším. Maťo, vedel by si? Chcem odpovedať? Nie. Sú to slamy. Ak ste videli napríklad film Milionár z chatrče, tak v podstate to bol milionár zo slamu. Možno na začiatok nesadli otázky, ale nevadí, ako vravím. Stále sme na začiatku druhého kola, 290 bodov má Nelka, Maťo 50, asi na ťahu. No ako tej Nelke dávajú zabrať s tými otázkami celkom. Čo je to za 40? Poďme to teda zistiť. To dáš. Čo je to toga? Po A, staroveká pieseň, po B, orientálne jedlo, po C, typický odev Rimanov. Poce, typický odev Rimanov. Vie. Je to správna odpoveď. V podstate sa na to môžeme spoločne aj pozrieť, ako vyzerá taká toga. Taká plachta. Takto nejako. Taká plachta, je to dlhé, riasnaté, vlnené vrchné rúcho starorímskeho občana obtočené okolo tela cez ľavé plece a okolo pravého boku.
Toga. Maťo 90 bodov, Nelka 290 a Nelka je na ťahu. Oj. Hádanky za 20. Za 20, to čo? Ale vyhráva, je. Poďme si dať hádanku. Ako urobíš jedným úkonom z dvoch palíc 10? No trestne zo zem, ja sa naláme. Čo, ako? Maťo, chceš odpovedať? Nie. Nie, záľudná otázka, ale v podstate sa na to môžeme pozrieť, aby sme si to potvrdili obrázkom, že čo? Ako to je, prekrížime ich. Prekrížime ich a máme rímsku číslicu 10. Smart. Môžem sa vás ešte opýtať napríklad aj to, že viete, ako urobiť z jednej nula? Zahodíme palicu. A nemáme žiadnu. Maťo 90 bodov, Nelka 270. Maťo, čo si vyberieš, akú tému? Ale sa mi ľúbi, že kus sa snaží aspoň uvoľniť atmosféru, lebo obidva sú taký kus taký napätý. Texty piesni za 40. Ideme na pieseň. To spieva pieseň, ktorá má takýto začiatok. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva, jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. To je nejaká tubatánka, či Desmod, či kto. Jeden z tých dvoch. Ani typ, Nelka, chceš odpovedať? Karol Duchoň. Karol Duchoň je správna odpoveď, alebo aj teda skupina Desmod. My si môžeme v podstate aj vypočuť túto skladbu v origináli od Karola Duchoňa, ako znie pieseň V dolinách. Naspieval ešte v roku 1976, Desmod ju zase prerobili v roku 2006. Krásna pieseň. Nelka 310 bodov, Maťo 50. Nelka, vyberáš si tému. Hmoty a látky za 20. Ako nazývame látky, ktoré sú zložené z častíc rôznych chemických látok? Rôznorodé. Čo ja viem? Heterogénne. Maťo, skúsiš? Nie. Nie. Sú to zmesi. Sú to zmesi. Nelka 290 bodov, Maťo 50. Ostalo nám tam ešte zo pár tém. Konkrétne tri, z ktorých si ako prvý vyberie Maťo. Opravte názov literárneho diela za 20. Poďme skúsiť opraviť názov. Oj. Nemecký spisovateľ Erich Kästner napísal známy príbeh o dvojčatách Luisa a Ľubka. Dneska jaké ťažoby dávajú. Ach. Nelka, vedela by si? Nie. Asi ste to nečítali. Luisa a Lotka je správny názov, je to vtipný príbeh, ktorý rozpráva veselo o vážnych témach. Maťo 30 bodov, Nelka 290. Nelka, teraz si na rade ty, vyberáš si tému. Stavby za 20. Ešte kým sa dostaneme k otázke, pozrime sa spolu na obrazovku na to, no, čo tam máme. Pak pekné, akože pekné hľadisko, aj pekná taká arena, pekné to vyzerá. No. A otázka znie. Ako sa všeobecne volá vonkajšia, kruhovitá alebo polkruhová stavba so stupňovitým hľadiskom? To je nejaký amfiteáter, nie? Maťo, skúsiš? Koloseum. Koloseum je už konkrétny typ amfiteátra. A amfiteáter je to slovo, ktoré sme chceli počuť. Je to všeobecný výraz pre túto stavbu. No, to bolo také ako taký chytáčik celkom. Ako mne tiež napadlo prvé koloseum, ale to nebolo koloseum. No mi sa pýtaj niečo iné. Všeobecne, ako sa volá. Takže nesprávne obidvaja. Maťo 10 bodov, Nelka 270. A čaká nás posledná otázka, posledná téma. Druhého kola. Pojmy z jazykovedy za 20. 20 bodov, hre? Skupina slov, ktorých význam je odlišný od významu jednotlivých slov a väčšinou sa ich učíme ako slovné spojenia na spameť, sa volajú i... Tam je toľko veľa slov, že ja som to strátil po prvom riadku. Nelka, chceš odpovedať? Nie. Nie, sú to idiómy. Niekedy je tento výraz naozaj jednoduchý, alebo ich význam jednoduchý, inokedy zložitejší. Na porozumenie najlepším spôsobom, ako porozumieť idiomom, je ich použitie v kontexte. Väčšinou sa ich naozaj učíme na spameť. Je to napríklad ako, že zlom ves, alebo anglický výraz WhatsApp, čo sa deje, čo je. Poďme sa pozrieť na váš bodový stav po druhom kole.
Nelka 270 bodov, Maťo minus 10 bodov, ale stále je v hre ešte dosť veľa bodov. Pred nami je tretie kolo. No povej, sa môže ešte všetko zmeniť. Ešte stále sa môže udiať čokoľvek, pretože teraz môžu naši súťažiaci staviť aj 150, 200, 250, 300 a 350 bodov. Veľké počty bodov sú v hre, čaká vás opäť 10 tém, nevyberáte si ich pre seba, ale pre svojho súpera. Poďme sa na ne pozrieť. Poďme. Na hodine slovenčiny, piloti F1, Južná Amerika, fyzika, staroveké Grécko, jaskyne, slovné hračky, pojmy z biológie, zvyky a tradície a astronómia. Nevďačné témy celkom. Nelka, vyberáš ako prvá pre Maťa. Piloti F1. Za 20. To bude challenge, kus pre mňa challenge, F1 nepozerávam. Pilot Formuly 1, ktorý sa v septembri 2021 stal prvým jazdcom na svete, ktorý vyhral 100 veľkých cien, sa volá Lewis. Keby nedali tú pomocku, tak neviem. Lewis Hamilton, to poznám proste. Nelka, ty by si vedela? Hamilton. Nie je ti teraz ľúto, že si vybrala túto tému pre Maťa? Nie. Je to v pohode. Máme ešte pred sebou dosť veľa tém. Maťo minus 30, Nelka 270. Maťo, čo vyberieš pre Nelku? Astronómia. Za 40. 40, čo si? Ako sa volá vesmírny objekt, ktorého gravitačné pole je také silné, že čokoľvek doň spadne, už nevyjde von? Čierna diera. Jasná, jednoznačná odpoveď, áno, čierna diera. Nemusia byť mimochodom vždy čierne, vyžarujú také elektromagnetické žiarenie, čo spôsobí, že ich skutočná farba nemusí byť čierna, ale hovorí sa im čierne diery. A zrovna pozerám, že nedávno, iba 2 roky dozadu sa podarila prvýkrát vyfotiť takáto čierna diera, že také zaujímavé, jak sa k tomu postupne približujeme. Nelka 310 bodov, Maťo minus 30. Teraz sa to môže však zmeniť. Nelka, vyberáš tému pre Maťa. Opatrne, Nelka, opatrne. Jaskyne. No. Za 20. Jaskyne. Ostávame pri 20-ke. Na úvod si opäť pozrime jednu fotografiu. To je voláka ľadová dobšinská jaskyňa asi, nie? A poďme teraz na otázku. Ako sa volá najväčšia slovenská zaľadnená jaskyňa, ktorej súčasťou je malá a veľká sieň, Rufínyho koridor či zrútený dom? Ja iba takú poznám, dobšinskú ľadovú. Neprišlo na úm, Nelka, vedela by si? Dobšinská ľadová? Je to Dobšinská ľadová jaskyňa, áno, na fotke bola ona. Zaujímavosťou je, že do roku 1946 v nej bolo počas celého roku povolené korčuľovanie sa pre verejnosť. To bola doba. A zaujímavosťou ešte je, že to bola prvá elektricky osvietená jaskyňa v Európe, rok 1887. Dobrá staroba už. Maťo, minus 50, Nelka 310. Maťo, čo vyberieš pre Nelku? Južná Amerika. 120. Nelka, ide opatrne. A opäť svoju pozornosť zamerajme na obrazovku, pretože si pozrieme fotku. To už dávno som mal ja slepú mapu. Niečo je tam zvýraznené. A teraz otázka. Ako sa volá juhoamerický štát, typicky svojim zvláštnym tvarom, ktorý je v atlase znázornený ako úzky pás, ťahnúci sa zo severu na juh? Chile? To je voláky Chile, alebo co? Vedela si to na 100%? Nie. Ale znelo to tak. V Čile, ináč, aby ste vedeli, neboja sa napríklad piatku 13. Oni sa tam boja útorku 13. Taký tam majú zvyk. Maťo, minus 50, Nelka 330. Opäť ideme vyberať tému, teraz s Nelkou. No Nelka, ale ty by si mala pridať, aby sa nestalo to, že on zoberie 350 a ťa predbehne, Nelka, pozor. Slovné hračky. Za 20. Ostávame stále pri 20-ke. Zmenou jednej spoluhlásky utvor z nerozvinutého kvetu rastliny listnatý strom rodiaci bukvice. Buk a buk, nie? Buk a buk. Či ako? Nič, opäť neprišlo na om. Nelka? Nie. Ani tebe. Ale vezmite si. Puk, buk. To sme hľadali. Buk rodí bukvice, puk nerozvinutý kvet rastliny. Maťo minus 70, Nelka 330. Maťo, pozri sa teraz na témy a niečo opäť vyber pre Nelku. Fyzika. Fyzika. Za 20.
Poďme na otázku. Hmotnosť vody vytlačenej plávajúcim telesom je... 3 bodky. Ako hmotnosť plávajúceho telesa? Archimedov zákon, či ak sa to volá. Väčšia? Rovnaká hmotnosť vytlačená plávajúcim telesom je tá hmotnosť, ktorú vytlačíš. Väčšia nie. Maťo, ty by si vedel? Je rovnaká. Je rovnaká ako hmotnosť plávajúceho telesa. Proste keď sa hodíš do vane, tak tá voda stúpne presne o toľko, koľko si do nej dal. Proste keď si moc veľký, tak vyteče vaňa. Nelka 310 bodov, Maťo minus 70. A teraz pozor, ostali nám posledné 4 témy. Posledné 4 témy tretieho kola. Ideme fakt, že do finále. Stále je v hre dosť bodov. Nechcem samozrejme tlačiť na nikoho, ale môžete staviť aj 350. Nelka, ideš vyberať pre Maťa. Pojem z biológie. Ťažký výber. 40. 40 bodov. Časťami čoho sú mitochondrie, jadro a cytoplazma? To som sa učil kresliť a všetko, čo robí, joj. Koža? Spomienky. Nie je to správna odpoveď, Nelka. Vedela by si túto otázku? Bunky. Bunky. To sme hľadali. Ľudské telo dospelého človeka tvorí asi 30 biliónov buniek, väčšinu z nich tvoria červené krvinky. Nelka, máš 310 bodov, Maťo minus 110. Maťo, vyberáš z tých posledných troch tém tému pre Nelku. Staroveké Grécko. Za 20. Poďme na otázku. Keď bol v roku 510 pred Kristom zavedený ostrakizmus, čo slúžilo ako pomôcka pri hlasovaní o tom, ktorí občania Aten pôjdu na 10 rokov do vyhnanstva? Tak to si nepamätám také, toto bolo dávno. Nevieme, Maťo, vedel by si? Nie. Nie. Odpovedou sú črepiny, pretože ostrakizmus bol črepinový súd. Môžeme si to pozrieť aj na obrázku. Takéto črepiny. Bol to v podstate taký druh trestu a nátlaku bez riadneho súdneho konania. A jak to fungovalo? Jaj, proste každý človek napísal na črepinu meno človeka, ktorý podľa jeho mienky predstavoval najväčšie nebezpečenstvo pre obec. A podľa toho sa vybralo, aha, také hlasovanie na črepinách, aha. Posledné dve témy nám ostali. Maťo, minus 110, Nelka, 290. Nelka, teraz sa pozri na témy a premysli si, čo by si vybrala pre Maťa? Zvyky a tradície. 350. Daj. Ideme do toho, vo veľkom štýle. Zvyky a tradície, najprv si však opäť pozrime obrázok. To je... Ty vole, to je čo? Veľký strašiak. Maťo, otázka pre teba. Ako sa nazýva postava, upletená z oslami, oblečená v ženských šatách, ktorá sa vynáša z dediny a hádže do potoka, aby s ňou odplávala zima a všetko zlé? Moruša. Je to tesné. Myslel si podľa mňa na to Morena. Je to Morena. Túto odpoveď sme hľadali. Moreny sa hádžu do potoka asi 2 týždne pred Veľkou nocou, aby už odišla zima. V niektorých obciach dokonca hádžu s Morenou ešte aj takého slameného deda. Nevyšlo to bohužiaľ s týmto typom. Maťoš, minus 460, Nelka 290 a ostala tu pre teba posledná téma a posledná otázka nášho duelu junior dnes. Na hodine slovenčiny za koľko? Za 20. 20 bodov. Doplň slovný druh, ktorý sa spája s rímovačkou. Niečo. Sú kolesá, ktoré vedú do lesa, učiteľka za nimi, hurá, budú prázdniny. Vôbec neviem, čo sa pýta za otázku. Čo? Jak sú kolesá? Vôbec neviem. Nevieme, Maťo, vedel by si toto? Nie? Slovesá. Slovesá sú kolesá, ktoré vedú do lesa, učiteľka za nimi, hurá, budú prázdniny. Toto sa spievalo alebo rimovalo v škole pred prázdninami. Tak, za nami sú otázky tretieho kola, za nami sú v podstate všetky otázky. Poďme sa pozrieť na váš bodový stav. Nelka, 270 bodov, správnych 13, odpovedí nesprávnych 9. Maťo, minus 460, správnych 6, nesprávnych 15. Dnes to Maťo nevyšlo, lepšie sa darilo. Nelka teda zvíťazila v našom dueli junior, ale obaja so mnou, poďte teraz do knižnice. Dneska to bolo také, že jednoznačne žiadne napätie, išlo to proste od začiatku do konca jednoznačne. Nelka dnes v našom dueli junior porazila Maťa, ale Maťo to berie športovo všakže. Áno. Ono to tak býva aj vo futbale niekedy, nie? Že dá človek do toho všetko, absolútne všetko, aby vyhral a nevyjde. Je to tak.
ale treba sa postaviť a ísť ďalej. My pre teba máme aspoň takýto sedací bag, nech sa páči. Ďakujem. A držíme palce, nech sa darí vo futbale. Ďakujem. Maj sa pekne, ahoj. Dobrý. Nelka, teraz prichádza rád na teba. Keďže si nahrala 270 bodov, môžeš si vyberať z druhej úrovne našej knižnice. Pozri si, čo by si si vybrala. A z tohoto Harryho Pottera. Ja som si to aj myslel, keďže si spomínala, že Harryho Pottera máš rada. Vieš čo, premýšľam tak nad tým, že či to tvoje kúzlo na úvod neodzbrojilo nie mňa, ale Maťa. Ešte raz ho povedz. Expelliarmus. A teraz už budú všetci odzbrojení. Jak to fajno prepojil začiatok s koncom, čo? Tak gratulujem ešte raz a tešíme sa na vás pri ďalšom Dueli Junior o týždeň. To ona aj za rodeníčka Peta vyhrala. Ďakujem za pozretie, máte krásny deň. Núča sa aj Mifko.